Máš auto s halogénovými svetlami a chcel by si upgrade? Zvažuješ xenon alebo dokonca LED-ku? Nevravím, že je to technicky nemožné, ale priprav sa na niekoľko problémov. Máš auto s halogénovými svetlami a chcel by si väčší svetelný výkon? To je celkom pochopiteľné. Máme hneď dve možnosti. Jedna z nich je správna, tú druhú ti určite neodporúčam. Poďme tou správnou cestou. V prípade, že by si chcel zvýšiť svetelný výkon, to znamená dosvít a jas svetiel, môže si nainštalovať silnejšiu halogénovú žiarovku. Nejakú z tých osvedčených značiek. Tam máš istotu, že bude dodržaný nielen svetelný výkon, ale aj príkon, ktorý činí 55 W. Toto je úplne kľúčové. Na trhu sú aj žiarovky, ktoré ponúkajú vyšší svetelný výkon na základe toho, že majú vyšší príkon 100, 110, 120 W. Toto nikdy do auta neinštaluj. Tá žiarovka není homologovaná a druhým problémom je, že pri tom zvýšenom svetelnom výkone, vďaka tomu vysokému príkonu, sa veľmi silno zahrieva. Čo to môže spôsobiť? V prvom rade v parabole vznikne tak veľké teplo, že ti môže roztopiť plasty v parabole. Za druhé, ani tvoja elektroinštalácia nie je na to stavaná. To znamená, káble, ktoré vedú do svetla pod takto veľkým príkonom prúdu, sa budú enormne zahrievať, roztopiť izoláciu a môže dojsť až k požiaru auta. Touto cestou sa určite nevyber. Ďalšou možnosťou, ktorú dnešný trh ponúka, je upgrade vo forme inštalácie LED-kových žiaroviek. Je toho plný trh, väčšina z nich však nemá homologizáciu. V prípade, že si nainštaluješ LED-kovú žiarovku do halogénového svetla, v prvom rade s veľkou pravdepodobnosťou zmeníš rozptyl toho svetla. Čiže ak ich zapneš, budú svietiť síce krásne jasno, ale nikde nie je garantované, že budú svietiť správne. Takže pravdepodobne budeš oslňovať všetkých protiidúcich vodičov. Pri inštalácii LED-kovej žiarovky do halogénovej paraboly dojdeš k následnému problému. Za LED-kovou žiarovkou, za výbojkou je nainštalovaný ešte chladič, pretože LED-ky majú tendenciu sa vysoko zahrievať. Problém je v tom, že ak otvoríš halogénové svetlo, vyťahneš halogénovú žiarovku a vložíš do nej LED-ku, ktorá má ešte na chrbte pomerne veľký chladič, to svetlo už nezavrieš. Ak ti to svetlo ostane otvorené, čo sa bude diať? No pri jazde sa bude všetok prach, ktorý sa víri v motorovom priestore, dostávať donútra do svetla. Za pol roka, za rok budeš mať parabolu a celé svetlo úplne špinavé. Ako to asi vyčistíš? No podľa mňa nijak. To znamená, že prídeš o kvalitné svetlo, ktoré fungovalo dobre s halogénovou žiarovkou, za cenu LED-ky, ktorá nie je homologovaná, pravdepodobne budeš mať problém s policajtmi, ak ťa odstavia, na STK-čke neprejdeš a na druhej strane tá LED-ka nemá žiadnu veľkú životnosť. Tie LED-ky, ktoré sú na trhu a sú lacné, svietia pár mesiacov. Ja by som touto cestou určite nešiel. Sú aj prestavbové sady, ktoré homologizáciu majú, nestoja však 10 ani 20 eur, je však technicky možné ich správne nainštalovať a po ich inštalácii je treba nastaviť skúšobňu alebo servis, ktorá vám potvrdí, že vaše LED-kové svetlá svietia v správnej výške a majú správny rozptyl. Ďalšou možnosťou, s ktorou sa pri kontrole ojazdených vozidel stretávam, je upgrade halogénových svetiel na xenonové svetla. Xenonová výbojka, ostrekovač. No, vyzerá to celkom jednoducho a netvrdím, že to nie je technicky možné. Tá prestavba sa spraviť dá, ale úprimne za tie roky praxe, ktorú mám, som ešte nevidel ani jednu takú, ktorá by spĺňala to, čo treba. Pýtate sa, čo treba? Vysvetlím. Ak už nainštalujete xenonovú výbojku do halogénového svetlometu, opäť tam platí to, čo pri LED-ke. Musí byť správne nastavená. To znamená, svetelný výkon je jedna vec, rozptyl svetla je vec druhá. To, čo vidíte na xenonových svetlách, ktoré sú nainštalované od výroby, je, že majú zabudované ostrekovače. Úprimne, nepamätám si auto, ktoré po prestavbe halogénových svetiel na xenonové malo aj doinštalované ostrekovače, ktoré boli funkčné. Áno, videl som prípady,
kedy bol nárazník doplnený o krytku ostrekovača, aby to vyzeralo na oko ako originál. Lenže ten ostrekovač nebol funkčný, zapojený, takže to bolo vlastne tak, ako to byť nemá. No a ten ostrekovač je samozrejme povinnou výbavou ku xenonovým svetlám, ktoré tam inštaluje výrobca v originále, a na STKčke bez toho ostrekovača neprejdete. A je tu ešte jeden problém, ktorý som vyriešený ešte v živote nevidel. A to je automatické nastavenie výšky xenonových svetlometov. Ak už niekto nainštaluje xenóny a dá si dokonca aj tú námahu, že nainštaluje ostrekovače, ktoré budú funkčné, ešte nikdy som nevidel auto, ktoré by malo nainštalovanú na zadnej náprave elektronickú reguláciu výšky xenonových svetlometov. To znamená, vy ak to auto zaťažíte a pasažieri si sadnú dozadu na zadné sedadlá, predok auta sa vám mierne zdvihne a tie xenóny vám začnú svietiť kamsi do vrchu. Na toto v originálnych xenónoch slúži automatické nastavenie. To čidlo na zadnej náprave cíti, koľko kíl si sádlo dozadu, ako veľmi sa zmenila poloha predných svetlometov a automaticky vám nastaví parabolu tak, aby ste neoslňovali proti idúcich šoférov. Ako náhle si tie xenóny niekto doinštaluje sám, ešte nikdy som nevidel nikoho, kto doinštaloval túto elektronickú vec na zadnú nápravu a bola by funkčná. A viete, čo vašu prestavbu z halogénových svetiel na xenónové prezradí? Táto jednoduchá vecička. Pozri sem. Štelovanie výšky svetiel podľa zaťaženia osobami. V prípade, že máte nainštalované xenóny z fabriky, tento gombík tu nikdy nenájdete, pretože o výšku svetiel sa stará automatika. Ak sa vám aj dnešné video páčilo, zdieľajte, lajkujte, napíšte skúsenosti s vašimi prestavbami, dajte odber a my sa opäť vidíme na YouTube kanáli Darex. Ahoj!